Dobrý deň, dámy a páni, takže ideme hrať Bavko. Bavko ešte neskončilo, ešte ho budem hrávať. Dobre, sme tu. Takže získal som nového gasa. Tu ho máme. Jak môžete vidieť, je na rang 1 a 9 trofej, takže je nový. A šetrím si na Bibinu. Ak chcete, napíšte do komentárov, koho si chcete vybrať. Či Bibi, a ešte vám ukážem na to. Či Bibi, Beju, Stu a Piper, ale ja som si vybral zatiaľ Bibi. No, napíšte zatiaľ, keď chcete. A ešte môžem poradiť, že či si mám kúpiť Henka. Môžem si ho presne kúpiť. Mám 80 gemov a on stojí 80. Takže neviem, či si ho mám kúpiť. No len taká informácia. Mám koletnačku, budem ju mať. Už mám tu akválko. Mám tam už aj podlahu, všetko, hlina a piesok. A pôjdeme kúpiť už koletnačku dneska. Takže taká menšia informácia. Tak môžeme si ich zahrať solo. Koho si dáme? Max som toho nebol. Sa to načítava. A pekne nový obrázok, akože. Tu je fajtík, fajty, pôjdem do fajtu, pôjdem, skapíkajú, osička tu, chcel mi zobrať Pavo Krobu. Ideme hore, kde je ten malý posledný škriatok, tu je, Dobre, takže túto hru sme vyhrali. Ale Max je na akom ranku teraz? Na 6. To asi sú ešte boty, neviem. A máme Quest, čo máme v tomto. Jak sa to volá? Pafe, alebo čo to je? Startup. Najmenší opening na svete. Nič dobré. Lebo z Maxu sme vyhrali. Pera si dáme napríklad. A ešte jedna vec. Na Spajka som si kúpil stále veľkú, že keď idem do svojej ultiny, tak ma healuje. A to je také všetko nové. Piper. Jau. Tá Piper si to mňa začína. Oh my god. Ona ma zabila. To ste nevideli. Toto ste nevideli. Ideme od znova zase. Načítava. Púko. Je môj. Tak možno není môj. Možno není môj. Neviem, čo mi to povedať. Zhošiecham sa. No správa mi to moc nejde, dám si iného. Lebo keď už mi tam chýba tak málo na ten quest, tak ešte dáme jednu správu. Posledná alebo predposledná správa.
Dobre, bedny nejaké. Dve, PowerPoint, Valkyrie. Jak sa tam hovorilo, PowerPoint? Nie. Neviem. Zabudol som to aj Halves je to tuším, nie. Bia sa volá. Tak to je teda ono. Tam som videl Edgar, alebo kto to bol, či ja pojmo. Fančík. Alebo ja pojmo. Easy. Dobre, takže zase dáme nejaké kredity, alebo neviem, čo tam teraz bude. No tak nič. Dobre, teda, tak čo teda? Dám si teda asi Spajčíka, alebo Emba. Neviem. Asi Spajka. A dokončili sme konečne všetkých superhérovov. Takže už žiadny z superhéra. Nikdy sa budem čítať na superhéra. No, či to je úplne dobré, ale... Čo ma tam stáva? Budem musieť mierať. Čo mi to tam stáva? Tretí sme. To je dobré. Koho by sme si mohli dať teraz? Rika? Dajme si Rika. Dobre. Tak. No, vyhol som. Tam sa pozabíjali. A som ich nemusel ja zabíjať. Spot. A ideme. Tak mi obrázek chcem dať potom, keď ho zabijem.
No, choď pojď. Yes, zase vyhrál. Teraz robíme menší počet zálika. Dali mi rodičia. Dali mi rodičia na výber. Kvalitnačka alebo počítač. Ja som si vybral kvalitnačku. Divné, že? Veľa ľudí by si vybral počítač. Som si povedal, stačí mi natáčať na mobile. Tady pán Kuňový, jak sa to volá? Ježička. Ne. Do koho zabil? Teraz neviem. Dnes máme splnený quest. 36 trofej, powerpointy nejaké. 100 powerpointov. A tu máme čo? 1000 powerpointov. 10 gemov. To je dobre, budeme vždy 90 gemov. Budeme si šetriť na mytika. Nie je nejaký zácný mytik. Vidím, že... Ne, zácný mytik. A epic je len ten Hank. Už dáme iného. Ajka. Týka si dáme asi na 9. Neviem, asi nie, radšej. Na Bela. Bela si ho asi upgradenem. Budem si je šetriť na gadžetu asi. Nemám celé 2 gadžety. Myslel som, že túto našapnú pazma do gadžetu je akože... Toto nie je ešte také dobré, ale toto je lepšie. Takže, keď sme už u Bela, tak si zahráme aj Bela. S Bela mi to moc nejde najlepšie. A 2 česky nahitované pre mňa. No tak nie 2, 1. Tento Mr. Pingvinové som to tiež boli ako česká. Nepomne som LIP. Tak nie som. Som vedel, že som LIP. 8 trofej, takže... 13 OK. To by na dnešné video mohlo stačiť. Takže čaute, vidíme sa u ďalšieho videa. Čau. Hej, čo sa ide?